Novela zákona o zdravotnej starostlivosti vstúpi do platnosti 1. júla a prinesie zmenu v systéme poskytovania lekárskej pohotovosti. Nový model zavádza úpravu ordinačných hodín. Kým doteraz bola pacientom poskytovaná starostlivosť nepretržite počas celej noci, odteraz si budú musieť zvyknúť na výrazné skrátenie. Prevádzka bude v pracovný deň do 22. hodiny, vo víkendy a sviatky od 7. hodiny radnej do 22. hodiny. Po tejto hodine, po 22. hodine, pacientom bude poskytovaná neodkladná starostlivosť v ambulanciách pohotovostnej služby v nemocnici, či už je to na internom oddelení, na gynekológii, na detskom oddelení, na chirurgickom oddelení. Okrem nových pravidiel a zmeny prevádzkového času sa na Myjave zmenia aj priestory, kde bude pohotovostná služba poskytovaná. Z budovy pri vrátnici sa ambulancia sťahuje do priestorov bývalej LSPP pre deti a dorast vedľa psychiatrickej ambulancie. Čo sa týka detských pacientov, tým bude zatiaľ pohotovostná služba poskytovaná priamo na detskom oddelení. Pacient po 22. hodine, náhle sa mu zhorší zdravotný stav, príde sem, ako bude postupovať, ako má postupovať? Postup doteraz bol taký, v budove vratnice sídli 24 hodín vratná služba, ktorou bol pacient, alebo teda je pacient usmerňovaný, na ktoré oddelenie, na ktorú pohotovostnú ambulanciu má byť odoslaný. A v priebehu leta dôjde k presídleniu stálej služby z vratnice na recepciu, ktorá je pri vstupe do hlavnej budovy na prízemí pri oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny, kde bude poskytovaná 24-hodinová služba 7 dní v týždni, ktorá vždy usmerní pacienta, na ktorú ambulanciu má byť smerovaný.